Primeraný zisk, to je zaujímavé, my ho máme medzi hodnotami. Možno, že niektorí ľudia odsudzujú, že či je vôbec podnikanie nejaké etické, lebo že však vlastne ja zarábam na druhých ľuďoch. Takže my tvrdíme, že primeraný zisk pre nás znamená prosperitu, spokojnosť a stabilitu, čo zabezpečuje dlhodobú perspektívu našej spoločnej značky Baumit, zabezpečujeme pracovné zamestnanosť, teda pracovné miesta pre tých ľudí, sociálny program, aj ich rodiny sa majú celkom dobre u nás, takže myslím si, že nám ten zisk nikto nemôže nejako zazlievať. Môžem tomu spýtať? Áno? Keby ste urobili sériu nejakých kráľovských dohôd alebo teda nejakých transakcií, viete si predstaviť, že by ste vyplatili naozaj adekvátnu časť svojim zamestnancom? Alebo to proste pôjde manažmentu a majiteľovi? Čo myslíme pod adekvátnou časťou? Akože by sme im dali vyššie tie... áno. Ale naozaj neporovnateľné. Neporovnateľné. Tak to nie. Máskne to majiteľ toho. Nie. Ja by som to takto povedal, že my v tých bohatších rokoch, kedy sa nám viac darilo, sme vyplácali viac na tých pohyblivých zložkách. Lebo tá pohyblivá zložka je u všetkých zamestnancov, je závislá aj od výsledkov firmy, samozrejme. Hej. Treba platové nárasty medziročné sú vždy u nás. Zatiaľ ešte nebol rok, kedy by sme neboli navýšili. Priznávam, teraz bola kríza, posledné 2 roky to bolo nízke percento. Ale predtým, keď sa nám darilo, to bolo vyššie percento. Čiže aj ten majiteľ sa delí o ten zisk s tými zamestnancami, s tými, kto to tvorí. Ale urobiť to tak, že keby sa nám, je to asi dosť také fiktívne, hypotetické, ale keby sa nám podarilo taký nejaký deal storočia, ako ste to vypovedali, že by sme ozaj zarobili, že by, ja neviem, stavali by sme nový Bratislavský hrad. My sme na Bratislavskom hrade ináč mimochodom veľmi slabo zarobili, napriek tomu, že tá omietka, čo tam je vonkajšia, vnútorne nie, ale vonkajšia, čo je od nás, ale bola to nesmierne náročná stavba, furt odbočujem, že takým blbostiam. Takže sme zarobili napriek tomu, že je to také výstavné málo na tom. Takže naraz vyplatiť nejakú veľkú odmenu a potom tí ľudia, čo budú zarábať teraz polovicu z toho, ako dostali minulý rok. Viete, to je také...